Vážená pani Monika, ďakujeme, že ste sa rozhodli využívať služby UPC. V tomto videu vám v skratke priblížime vašu prvú faktúru a poskytneme niektoré dôležité informácie o vašom zákazníckom účte. Objednali ste si služby pripojenia na internet. Poplatky za služby vám budeme účtovať za mesiac vopred, vždy k 11. dňu mesiaca. Keďže služby vám boli aktivované 10. júla, v tejto faktúre je zahrnutých aj 32 dní, ktoré uplynuli od dňa ich aktivácie. Môžete však byť bez obáv, pokiaľ si nezmeníte služby, toto je jediný raz, kedy sú vo faktúre poplatky aj za predošlé obdobie. Po započítaní všetkých ďalších poplatkov je výška vašej faktúry 39,13 €. Faktúra je splatná vždy 15 dní od vystavenia, teda vo vašom prípade do 25. dňa v mesiaci. Môžete uhradiť prevodom z vášho účtu alebo prostredníctvom internet bankingu. Pri každej úhrade nezabudnite uviesť váš variabilný symbol. Najpohodlnejším spôsobom úhrady je povolenie automatického inkasa z vášho bankového účtu. V prípade záujmu prosím kontaktujte naše call centrum. Informácie o stave vášho zákazníckeho účtu získate na stránke Moje UPC, kde nájdete vaše predošlé faktúry a platby, môžete si zmeniť vaše kontaktné údaje alebo objednať ďalšie služby. To všetko nájdete na www.upc.sk. Pre aktiváciu vášho účtu Moje UPC kliknite na odkaz nižšie. UPC. Jednoducho pre každého.